256 ľudí z okresu Senica a približne 70 obyvateľov nášho mesta dostáva v týchto dňoch potravinovú pomoc. Distribúciu potravinových balíčkov v okresoch Senica, Skalica a Myjava realizuje Senický Červený kríž. V roku 2011 bola potravinová pomoc vo forme múky a cestovín určená širšiemu spektru ľudí, ktorí žijú na hranici životného minima, vrátane dôchodcov a detí v náhradnej rodinnej starostlivosti. Aktuálny projekt Fondu Európskej pomoci pre najodkázanejšie osoby je určený len poberateľom dávky v hmotnej núdzi. Aj to nie všetkým. Sú to poberatelia dávok v hmotnej núdzi, ktorí majú nezaopatrené deti. A taktiež sú to poberatelia dávok v hmotnej núdzi, ktorí sú poberatelia invalidného alebo starobného dôchodku, nemajú príjem zo zárobkovej činnosti a sú sa taktiež poberateľmi dávky v hmotnej núdzi. Pracovníci územného spolku Slovenského Červeného kríža v Senici rozvezú 884 balíkov pre 512 žiadateľov v 3 okresoch. Ten rozdiel medzi balíkmi a konečnými príjemcami je v tom, že rodiny s nezaopatrenými deťmi, ktoré majú 2, 3 a viac detí, majú nárok na viac balíkov, čiže 2, 3 až 4 balíky. A ak sa jedná o jednotlivca, má nárok na jeden balík. Oproti roku 2011 je zmena v samotnom obsahu potravinového balíka. Balík váži 13,5 kg a sú tam základné potraviny, múka, strukoviny, olej, sušené mlieko, ryby, šošovica, ryža. Je to už zostavený balíček takých tých základných potravín. Pracovníci Červeného kríža potravinové balíky odovzdávajú na základe vygenerovaného zoznamu z ústredia práce, sociálnych vecí a rodiny. A Slovenský Červený kríž musí na základe toho zoznamu nejakým spôsobom konečných príjemcov osloviť. Pri tejto distribúcii sme oslovovali listami adresne, ktoré sme doručili priamo do schránky alebo poštou. Samozrejme, stretli sme sa s problémom, že koneční príjemcovia nežijú na trvalých bydliskách, ktoré sú uvedené v zoznamoch, nakoľko teda menia svoje pobyty a na úradoch práce majú nahlásený trvalý pobyt, ktorý majú v občianskom preukaze, čiže bolo dosť ťažké niektorých ľudí osloviť a adresne osloviť. To znamená, že sa nám veľa listov aj vrátilo. V takom prípade pracovníci Červeného kríža posúvajú balíky ďalším ľuďom podľa vlastného uváženia. Ďalšiemu, ktorý sa vyskytol v hmotnej núdzi, ale nebol ešte v tom zozname, ktorý bol uzavretý k tomu dátumu distribúcie. Projekt potravinovej pomoci by sa mal realizovať 2-krát ročne až do roku 2020. Na jeseň by mali k potravinovým balíkom pribudnúť aj hygienické.